Takže dobrý deň, vítam vás na dnešnom livestreame. Mám tu hostku z Rady skautov, predsedničku Rady pre rozvoj, Lucku Ratráčik. Vítam ťa, Lucka. Ahoj. Som rada, že si prijala moje pozvanie na tento livestream. Dúfam, že nám teda viac ozrejmíš o tom, že čo skauti robia, kde vás všade nájdeme, čo to vlastne ste. Lebo pred obdobím, keď bolo treba pomoc, asi každý vnímal skautov skôr ako tých turistov, ale teraz, odkedy je korona alebo aj iné krízy, tak sme ďaleko vďačnejší, že nie ste len turisti. Tak môžeš mi teda predstaviť, čo to vlastne všetko je skauting, čo všetko robíte? V prvom rade, turisti dosť dobre, to som ešte nepočula, ale dobre, prečo nie, akože chodíme aj na hory, ale scouting ako taký je v prvom rade výchovná organizácia, ktorá teda je tu na svete už viac ako 100 rokov, máme vytvorené metodiky na prácu a výchovu detí a mládeže, ktoré sú podľa mňa teda veľmi fajne prepracované. Zameriavame sa na všeobecný rozvoj osobnosti a snažíme sa vychovávať a viesť mladých ľudí k aktívnemu občianstvu. Hovorím, že deti a mládež, na to sa zameriava tak gro nášho programu, ale scoutingu sú všetci od 0 do veľa, veľa rokov. Takže ak sa niekto chce pridať k scoutingu a má napríklad už aj 40 rokov, že už nie je možno mládež, alebo je na tej hranici medzi mládežou a dospelosťou, že 30-tník tiež sa môže pridať? A jasné, my akože privítame každého. Určite. A čo musí vedieť taký človek, keby sa chcel pridať ku skautom? Musí mať hlavne akože takú túžbu, alebo proste chcieť sa k nám pridať. Akože v princípe nemusí vedieť, nič nemáme teraz, že nejaký vie, že checklist a teraz, že no dobre, farebné vlasy, má rád les, alebo čo, nie, no že v scoutingu sú tak rôznorodí ľudia, že nájdú sa tu ľudia, fakt, že právnici, doktori, programátori, ekológovia, proste všetko. Proste treba sa chcieť len pridať, aby súčasťou skvelej organizácie. Mm-hmm. A musí mať človek už vymyslenú prezivku, alebo ako to je s tými vašimi prezivkami? Lebo ty si tiež ratrak, alebo ratračík, tak ako sa to stalo? No, prezivky človek nemusí mať. Veľakrát sa stane, že človek ani nedostane prezivku, ani nemá v scoutingu, ale ono to tak ako keby vyplyne z nejakej situácie vždycky tá prezivka a taká sa vždycky udrží, keď sa niečo stane a sú pri tom ľudia a všetci, že už sa to udrží, hej. A ty si čo, sa stretla s ratákom, alebo? Ja som veľmi profesionálne lyžovala na lyžiarskom výcviku a totiž to ja som dostala vlastne prezivku mimo skautu, ale vlastne babi z mojej družiny, my sme všetky boli spolužiačky, teda okrem jednej a ono sa to ako keby preklopilo tam a vlastne no, lyžovala som tak, že som zhrňala sneť, tak mi to ostalo. To je fajn. Hlavne, že sa ti nič nestalo, ja som si predstavila skôr nejaký akože veľmi ráznu jazdu, ktorá až upravovala sa oku. Nie. Ale odkedy som dostala tú prezivku, dúfam, že mi niekto ako nejaký výročný darček zaplatí jazdu na ratráku a stále sa tak nestalo. Tak možno po dnešku, ale asi až ďalšiu zimu. A ako to je teda s tými vašou štruktúrou? Vravela si, že vo vašom zbore alebo oddieli? Ako ste štruktúrovaní ako skauti? No, základom je družina, alebo dalo by sa nazvať, že je to skupinka ľudí, ktorí sa stretávajú raz za týždeň a venujú sa vlastne vzájomnej práci. Mladšie ročníky vedie vždycky nejaký, my to voláme radca, ale dalo by sa to nazvať animátor alebo niekto, kto je teda vyškolený, vie, čo má robiť, ako pracovať s našimi príručkami a tak ďalej.
A tí starší, tam už sa tá rola toho radcu ako keby stretáva z... No už sa to tak vyrovnáva, že už to môžu striedať a tak ďalej. Ale teda je to, máme družiny, ktoré sa stretávajú, už nemajú nejaké svoje meno, stretávajú sa samostatne, pracujú, chodia na výpravy, a hoci čo, tieto fungujú od septembra do júna. Kopíruje to školský rok. A tieto družiny potom sa spájajú do oddielov. Oddiely sú delené podľa vekových kategórií, že máme, že tie menšie detičky, máme všetky pokope, staršie, scout, máme, my to voláme, že vlčatá, scouti, rangeri, rovery, dospelí v scoutingu, ešte máme teraz predškolákov, to sú tí úplne maličky, do 7 rokov. A všetky tieto oddiely sa spoja vlastne pod jeden zbor a v zbor máme v nejakom meste. Vo veľkých mestách je aj viac ako jeden zbor, ale v takých, ako fungujem ja, u nás na severe Slovenska máme jeden. A potom vlastne máme na všetky tie zbory máme pod nejakými oblastiami, že my patríme vlastne pod Žilinskú skautskú oblasť a tu zastrešuje potom naša národná úroveň, náčelníctvo a ústredie. To asi tak skrátka. A potom akože je aj tá medzinárodná, že máme medzinárodné organizácie, do ktorých patria všetci skauti. Hej, a to je to vlastne tak. Ale úplne ten základ je tá družina. Tam sa deje toho najviac a potom ten oddiel. Mm-hmm. No a keď ste tak na Slovensku, v rôznych mestách, máte aj čas, kedy sa stretávate všetci spolu? Alebo všetci skauti na Slovensku? No. A bývajú akože národné akcie rôzneho typu. Ja som veľmi mala rada akciu Losto, že Soare, to už teraz nebýva veľmi. To bývalo v Banskej Bystrici. To bol ako taký skautský festival. Bolo to na víkend a bolo to super. Ale bývajú akože národné akcie raz za nejakú dobu. Nebýva to akože potom... Nebýva taká, že by prišli všetci, aj tí najmenšie, aj tí najstaršie, väčšinou je to špecifikované. Lebo potom, vieš, keď vezme všetky tie rôzne vekovky, tak je to trochu zložité urobiť ten program, ale keď bývajú, voláme to, že jamboree, napríklad stredoeurópske, že sú tam aj iné krajiny zo strednej Európy, tak to už je taká väčšia parada. Hej, ale bývajú, akože bývajú, ale nie je to až také. Keď ten program sa sústreďuje hlavne do tých jednotlivých oblastí, zborov, oddielov, ale veľakrát sa stane, že sa spoja rôzne zbory a urobia niečo spolu, alebo tým, že sme hoci kde v podstate po Slovensku a máme klubovne, tak vieš, napríklad družina od nás si povie, že idem do Bratislavy a nemusí riešiť teraz hotel alebo niečo, že zavolá skautom v Bratislave, že čaute, môžeme prespať u vás v klubke a je to proste jedna pohoda. Ja sa veľmi teším, že aj vy už budete mať klubovňu, že prerábate vlastne si vy domček. Ano. Tak som sa aj o vás možno trošku viac dozvedela minulého roku. A to je veľmi fajn, že máte takéto klubovne, že nemusíte zháňať miesto na prespatie. A vlastne mám pocit, že to je taký akože trošku ako domov pre skauta. Keď príde aj do inej klubovne, tak tam nie je úplne cudzí. Je to tak, hej. Lebo oni sú, každá je iná, ale v niečom sú také rovnaké. Mm-hmm. No a keď si vravela, že máte aj tie medzinárodné stretnutia, tak kde všade sú skauti, alebo stretávate sa aj tak, že úplne od ruky krajiny ako Austrália, alebo čo ja viem, Čína, má aj Čína skautov, alebo Amerika, neviem, kde všade ste. Myslím, že aj Čína má skautov. Myslím, že také tie... Takže sú štáty, ktoré nemajú skautov, keď to ten režim nedovoluje, myslím. To ale úplne, že zahranične nie je moja úplná parketa, ale môžem to zistiť. Ale my napríklad sme mali, že občas sa stane, že nejakí skauti zo zahraničia sa ozvujú našej zahraničnej rade na národnej úrovni, že čaute, my cestujeme cez leto a pôjdeme cez Slovensko, spojte nás so skautmi. My sme tak mali jedného chalana, on bol zhodou okolností z Austrálie u nás na tábore na pár dní. Lebo akože okolité krajiny, tam sú všade, my sa snažíme napríklad s Poliakmi spolupracovať, máme ich tu za rohom. Mm-hmm. Ale akože sú, hoci kde na svete sú skauti, na Islande, v Amerike, to by nepočul o amerických skautoch a ich koláčikoch. A tak.
Áno, áno, to je v každom druhom filme. Takže to sú tí istí skauti ako na Slovensku. Tí, čo predávajú v Amerike, keď sú koláčiky. Áno, všetci sme skauti. Aj vy budete predávať koláčiky? Nie, nie, to je výsada amerických skautov. Dobre vedieť. No ako to je teda, keď napríklad nejaký skaut by chcel nejakú dobu stráviť v inej skautskej družine? Že môže sa presúvať, alebo je to také, že je to o priateľstvách a o tých vzťahoch, ktoré sa tam vytvárajú? A že myslím, že v rámci toho zboru, alebo mimo? Áno, áno. No, ono väčšinou akože, aby zmenil družinu, že to sa väčšinou nedieje, lebo naozaj tá družina, jej cieľom je budovať partie, ktoré budú funkčné dlhodobo. Akože niekedy sa stane, hej, že však nemôžeme sa tváriť, teda nebudem sa tváriť, že od nás nikdy nikto neodišiel, že keď máš skupinu a ona sa rozpadne z časti, že dvaja, tri ľudia odídu, teraz tam ostali tam dvaja, tri, tak ich spojíš s inou. A proste, že vtedy sa to akože spojí, alebo ak majú kamaráta v nejakej inej družine a zle boli zaradení, tak vtedy sa to ešte môže nejako poriešiť, ale v princípe, keď už máme zastabilizovanú družinu, tak väčšinou neriešime prechody. Ešte možno, keď sa menia vekové kategórie, že máme, vieš, že vočatka, tie maličké, že dorastú do skautského veku, tak akože urobíme taký rituál prechodu, tak vtedy... Uh-huh. A čo by si povedala, že tak sa môžu naučiť napríklad taký malý aj väčší v tom skautingu? Môžu sa... No, dôležité je to, že my ako vodcovia a tí radcovia vieme, že celý ten program robíme v rámci toho rozvoju tých komplexného, že máme tam nejaké ciele, ty sleduješ a tak, ale čo podľa mňa veľakrát sa ľudia naučia, sú napríklad soft skills, hej, to sú proste veci, ktoré vieš využiť aj potom v pracovnej sfére. Veľakrát ľudia získajú sebavedomie, z mnohých introvertov, mnohí introverti sa naučia byť trošičku viac extrovertmi, keď to potrebujú samozrejme, a nejaké komunikačné schopnosti a všetky takéto ostatné veci. Okrem toho sa naučia, ako aktívne a dobre využívať svoj čas a hlavne zažijú strašne veľa vecí, ktoré nemôžem teda povedať, že 100% by nemohli inak zažiť, ale myslím, že scouting dáva takú špeciálnu možnosť proste zažiť všetko možné pod jednou strechou. Lebo keď si chcete naučiť hrať na gitare, tak ja dám ruku do ohňa za to, že keď pôjdete na letný skautský tábor, niekto tam gitaru vytiahne a bude ochotný vás naučiť zo pár akordov. Alebo sú tam ľudia, čo sa venujú športom. Hej, my sme mali chalanov, čo sa dali dokopy a išli v Poľsku, vyhrali skautský hokejový pohár. Len tak, že dobre kamoši. Alebo no proste, že hoci čo, akože áno, aj rúbeme drevo, že ak sa chce niekto naučiť rúbať drevo, v pohode, aj to vieme. Vieme založiť oheň, áno, vieme založiť oheň, vieme pravdepodobne prežiť v lese istú dobu. Ale hej, že nie je to len o takých tých manuálnych zručnostiach, ale že pre mňa je podľa mňa dôležité, že naozaj sa tí ľudia z dlhodobého hľadiska naučia také tie veci do života proste. Oni o tom ani nevedia veľakrát, že sa to učia, len potom tak spätne si uvedomia, že aha. Uh-huh. No, ja, keď sme spolu volali, že by som vravela, že to by bolo super povedať viac o skautoch a o tom, že kde sa nachádzate a že či sa k vám niekto môže pridať, tak som si robila z toho aj srandu, že keď nebude oheň, tak vlastne príde skauti a nám založíte všade oheň, lebo mnohí asi poznajú aj skautov pod tým, že na Vianoce vlastne to betlehemské svetlo prinášate, čiže ja som si bola istá, že minimálne oheň prinesiete, ak bude najťažšie. No, ale robila som si to viac menej srandu, no mne tak ako dosť zaujalo teraz v poslednej dobe, že počúvam často o skautoch aj v rámci toho, že Slovensko je teraz také plné pomoci a mne sa tak vracia jedno, že tí skauti vlastne sú na rôznych úrovniach teraz tej pomoci. Že vieš mi o tom povedať viac, že aké sú teraz aktivity skautov?
No, naša základná aktivita teraz stále ostáva doma, v tých našich zboroch, družinách a oddeloch, lebo to akože aj z môjho pohľadu toho rozvojára a že to mám na starosti túto časť na našom krásnom Slovensku je, že to je tá naša, to naše gročinnosť a to musí ísť proste, kým sa dá teda, hej, že kým môžeme, tak proste fungujeme, že to je dôležité vytvárať tie družiny, tie komunity, lebo scouting je hlavne o komunite a také druhé rodine. A tá druhá časť toho, čo sa teraz deje, teda bohužiaľ tými udalosťami, ktoré teda u našich susedov sa dejú, tak veľmi skoro vlastne, vlastne my už počas tej pandémie, keď začala zhruba 2 roky dozadu, prestala som veľmi vnímať čas úprimne, ale to asi všetci tým lockdownmi a tak, tak sa nám sformovala skautská služba, ktorá vlastne zastrešuje nejaké rôzne druhy pomoci na národnej úrovni. Máme aj oblastných koordinátorov a tak ďalej. Tiež to má takú svoju vlastnú štruktúru. A vlastne teraz, keď sa udiali tie nepríjemné udalosti u našich susedov, tak sa skautská služba zmobilizovala a máme teda... No máme dobrovoľníkov na hraniciach od prvých dní. Máme tam dokonca časť nášho ústredia, ktoré sa sídli v Bratislave, ktoré sa tam presunuli, aby pomohli nastaviť tie procesy správne a to koordinovanie tej práce, čo je tam potrebná. Máme dobrovoľníkov, ktorí by mali pomáhať aj v tých stanových táboroch, kde by sa mal robiť teda aj program pre tie deti. Tým, že teda to vieme a je to to, čo vieme ponúknuť, tak je to pre nás také prirodzené. A okrem toho aj v rámci nejakých lokálnych aktivít, že viem, že mnohí z našich skautov aj v rámci tej skautskej služby teda pomáhajú triediť, alebo teda pomáhali triediť, alebo možno aj ešte stále pomáhajú všetky tie veci, čo ľudia nás vážali pre Ukrajincov, ktoré sa posúvajú ďalej. A všetko, čo je treba. Takéto tie rôzne malé aj veľké veci. Okay. Mne sa veľmi páči to, že vy prichádzate s tým, že pomáhate s tým, čo je treba. Že ak niekto zo skautov vidí, že treba iba upratovať, alebo treba iba vynášať smeti, takže mám takú veľmi dobrú referenciu priamo z ľudí z hranice, že ste ochotní aj v takýchto aktivitách, že nie ste iba, že musím pomáhať ľuďom, ale pomáhate aj s vecami. Že keď má celý deň skaut prekladať veci, tak sú v tom pohode. A dokonca od jednej mojej kamarátky, čo pracovala pre človeka v ohrození, alebo bola v spojitosti s človekom ohrození, tak povedala, že dnešli až taký pokoj, možno. Tým, že aký boli zorganizovaní, aký boli v pohode, v partii skauti, takže dnešli tam aj taký pokoj na tie hranice. Ale aj od iných organizácií, od Maríny, Červeného kríža, od organizácií, ktoré nie sú priamo na hranici, ale sú pracujú s tým skladom, napríklad Podaj ďalej, som počula, že skauti sú naozaj veľká pomoc. A jedna dôležitá vec možno, že počula som, že doniesli vysielačky. Vy bežne používate vysielačky, alebo ako sa to stalo? No, takže v prvom rade vďaka za tú veľmi dobrú spätnú väzbu. Ja to určite posuniem zvyšku. Budú určite šťastní, lebo akože áno, my veľmi vnímame, že nám veľmi pomohlo to, že vieme organizovať skautské letné tábory, hej, napríklad, že podľa mňa všetky tie veci, čo ľudia, ktorí kedy organizovali, sa teraz strašne vedia využiť tam na mieste. A akože naozaj, že tí naši dobrovoľníci tam idú s tým, že chcú pomôcť a nie preto, že chcem vyzerať fancy na nejaké fotke. Čo akože nehovorím, že niekto robí, hej, ale áno, ale teda super, že to tak vnímajú ostatní. A tie vysláčky, hej, to bola tiež taká sranda, že poslala mi kamarátka fotku z hraníc, z toho miesta, kde teda spia naši dobrovoľníci. A fakt, že brutálne veľa vysielačiek sa tam nabíja v kuse a tak. Akože my nevyužívajme ich bežne, ale viem, že mnohé zbory ich vlastne, lebo občas, akože chceš urobiť nejakú hru, vieš, kde máš ľudí proste ďaleko tých na stanoviskách od teba, potrebuješ si dávať nejaké info a vysielačka je predsa taká úplne najjednoduchšia vec. A potom pre decka, keď im to dáš do ruky, že každý má telefón a vieš si zavolať. Ale vysielačka vyzerá tak, že čo, veď to bolo v nejakom filme, ja to držím v ruke. A pritom je to proste taká úplne, že vec.
A hlavne myslím, že vysielačky majú dlhšiu baterku, ako byť na telefóne non-stop, to nezvládne tak dlho ako vysielačka. Takže veľký prínos podľa mňa na hranice. No a ako to máte zorganizované, že môže sa ku scoutom, ak by niekto chcel sa pridať k nejakej už existujúcej službe, či už o ukladaní, triedení vecí v skladoch alebo na tú hranicu, že môže sa len tak hocikto ku vám pridať? V rámci skautskej služby je vonku formulár, cez ktorý sa nahlasujú aj naši ľudia, lebo teda nie každý môže a chce proste ísť teraz na hranice a niekto proste, niekomu sa proste ani nedá, keby chcel. Hej, napríklad ja tiež nemám časový priestor na to, tak pomáham inak, ale do toho formuláru sa môžu zahlásiť všetci, skauti aj neskauti. My akože nerozlišujeme. Keď človek chce pomôcť proste, tak sa to môže zahlásiť a naši koordinátori vlastne posielajú potom ponuky, ktoré sú aktuálne, kedy, kde, koho treba a ľudia sa môžu potom priamo nahlásiť. Potom dostanú info a hurá do práce. Mne sa celkom páči, že ty ako pracovník rozvoja, ale možno skôr aj tvoje znalosti a schopnosti, si mi rozprávala, že chystáte aj aplikáciu na... No povedz mi o tom viacej, lebo si také super slova použila. No totiž to, ja som teda vyštudovala systémy pre podporu rozhodovania oficiálne v rámci programovania informatiky, takže ja sa vždycky snažím optimalizovať procesy, ktoré máme. A samozrejme, že to, čo je vytvorené a to, čo funguje, bolo proste, vieš, že bolo tam treba ísť. Bolo proste treba niečo, nemôžeš si proste teraz na papier písať, tak sa funguje, ako sa funguje proste cez excelovské tabulky a tak ďalej, ale funguje to, takže je to v poriadku. Ale ja som teda povedala, že poďme skúsiť nájsť niečo optimálnejšie a snažíme sa teda... so spoluprácou, teda v spolupráci s dobrovoľníkmi a jednou firmou vedieme debaty o tom proste, že by sa teda vytvorila aplikácia na koordináciu dobrovoľníkov, aby to proste zoptimalizovalo čas a úsilie tých ľudí, ktorí tam sú. Nech majú menej nervov a nech môžu viac prinášať ten pokoj. Mm-hmm. No, keď hovoríme aj o tom pokoji, tak rovno sa pripojím aj hneď so včerajšou informáciou, ktorou som zbadala, že máte takú výzvu, že nositeľ pokoja. A myslím si, že to aj prirodzene skauti robia, ale celkom sa mi to zdá také milé, že ten pokoj je fakt dôležitá vec. A vlastne každý si to môže vyskúšať, či už kdekoľvek pomáha. Informácie sú na stránke scoutingu a je to verejne, že tiež, aj keď niekto je nescout, môže sa pridať. Určite to nikomu nebudeme zakazovať, ale hej, to pripravila naša programová rada. Tiež chceli nejakým spôsobom aktuálne reagovať na situáciu a určite to niektorých ľudí. No tieto výzvy a voľné programové moduly, a ktoré máme, sú vždy taký akoby doplnok proste k tomu programu, či máš, že si ho môžeš vybrať, sú tam rôzne možnosti a tak. A tým, že sme ľudia rôzni, proste každý aj v tejto situácii, však nemôžeme sa tváriť, že u nás sa proste neboje, tak sa nás to nedotýka, tak proste možno práve toto bude pre niekoho veľmi dôležité a potrebné. Že hej, je to tam, nájdete to na našej webovej stránke so všetkými informáciami kľudne. Myslím, že tam sú aj prelinkovania potom na skautskú službu a tak. Mm-hmm. No a mňa ešte tak zaujíma jedna vec, že ako si aj spomínala, že proste prichádzajú tí ľudia a prichádzajú aj deti a vy ste zamerali na tú prácu s mládežou, s deťmi v scoutingu, že chystáte aj nejaké aktivity, kde by sa mohli napríklad aj deti, ktoré pribudli do našej krajiny, pochádzajú z Ukrajiny, že možno ten jazyk nevedia tak dobre, že chystáte nejaké aktivity, napríklad tábory, kde by sa mohli pridať aj takéto deti? Že toto v takom veľkom, že tým, že táborím až v lete, je skôr ešte taká, že otázne, že uvidíme, aká bude situácia. Viem o zboroch, že som už komunikovala s nejakými našimi ľuďmi, že už to zvažujú, že by takých ľudí zobrali, keď by ich mali teda v okolí. Viem o iných zboroch, ktoré už majú v okolí takéto detičky mladých a už sa im začínajú venovať. Z národnej úrovne
sa pripravujú nejaké aktivity, ktoré akože sa rozošľú, že na jednej strane, že ako môcť pomáhať z domu, a na druhej strane, že hej, že keď máte takýchto ľudí v okolí, rodiny s deťmi a mladými, ako k ním pristupovať, ako ich zapojiť do programu, lebo prečo nie, hej, že je to, čo robíme, a akože pre nás je najmenej pootvoriť tie dvere ešte viac pre ďalších ľudí, že akože tá jazyková bariéra možno, ale z toho, čo my zatiaľ hovorili naši dobrovoľníci, ktorí teda sa stretli s nejakými, takže oni väčšinou nemajú problém po anglicky alebo tak. Takže vlastne to môže byť aj plus pre našich ľudí, že vieš, si akože zlepšíš jazyk, že prečo nie, treba akože aj pozitíva hľadať týchto negatívnych dňoch. Presne tak, že ja si nemyslím, že je to až taká veľká jazyková bariéra, zase je to nejaký podobný jazyk ako náš. Ale samozrejme, že je super, že tie aktivity možno nie všetky sú o rozprávaní v scoutingu, že mnohé sú aj o tej akcii, že ani ten jazyk možno netreba, a keď tak sa môžete ešte priučiť navzájom. No, to je veľmi fajn. No a keď majú napríklad nejaké mesta alebo obce, že sa im združí tak viacej deti, môže vás aj niekto z miest alebo obcí osloviť, že máme tu teraz v našej škole viac detí a mládeže a chceli by sme im cez leto alebo cez nejaké prázdniny ich niekde vyslať na nejaký tábor, aj aby sa zlepšili v jazyku možno, aby si našli nových kamarátov, že je možné aj takto osloviť cez nejakú inštitúciu či školu alebo nejaké mesto, obec. Akože my budeme určite radi, keď sa nám ozvú, a pokiaľ to bude v našich kapacitách, tak určite pomôžeme, lebo ono vždycky závisí, že kde to je, v akom to je čase, že ja určite neviem zaručiť, že každý zbor na Slovensku 100%, keď to bude treba, bude mať na to kapacitu, ale určite sa treba ozvať a my sa budeme snažiť pomôcť určite. Mm-hmm. To je super, lebo podľa mňa to je tiež veľká služba, ktorá môže mať aj taký charakter tej integrácie aj inkluzívnosti, že myslím si, že každý z tých mladých ľudí a z detí bude potrebovať nejakým spôsobom sa začleniť, a keď je možnosť, aby ste k tomu dopomohli, tak je to fajn. Takže odporúčam určite, aby sa vám ozývali. Dúfam, že teraz nebude to nejaké úplne masové a nebudete mať teraz všetci skauti sa na mňa hnevať, ale ak môžete pomôcť, tak dúfam, že sa to podarí. Že veľmi nemáme v nature sa hnevať na takéto veci, a keď hej, tak nás to prejde, takže pôjde. To je dobré. No a ty si mi spomínala, že vy ste síce na severe Slovenska, že nie až tak blízko pri hraniciach, ale že aj vy vlastne už trošku pracujete na tom, aby ste dorobili kuchynku napríklad vo vašej klubovni. I akože tým, že u nás teda pracujú vo fabrikách po okolí ľudia z Ukrajiny, tak akože už mne ako zborovej vodkyni sa ozvalo pár ľudí, že keby bolo potrebné, či by sa dalo, že samozrejme by som to musel najskôr riešiť s mestom a tak, lebo tá budova nie je naša, je to v prenajme, ale my teraz áno, dorábame teda kuchynku v klubovni, a akože možno by tam bol priestor, že to sa uvidí. Dúfame, že to akože nebude treba, lebo ja, čo som komunikovala s našou obcou, tak oni sa už snažia riešiť nejaké ďalšie veci, ale hej, že keď by vyslovene, že bolo treba, myslím, že by nikto u nás nemal, že problém, vieš, že chceš pomôcť, tak otvoríš dvere. Áno, to je veľmi pekné, že možno aj tak len dočasne, že to je tiež pre mnohých veľká pomoc teraz. Robia takéto nejaké úpravy, alebo vieš, aj o iných zboroch skautov alebo družinách, ktoré tiež takto sú pripravené, napríklad majú nejakú posteľ na prespatie a dávajú to možnosť aj tým ľuďom, ktorí prichádzajú. No, neviem o ničom konkrétnom, lebo som to teda nezisťovala, ale myslím si, že ak by bolo treba, tak určite skautské zbory, pokiaľ budú môcť, tak svoje klubovne otvoria. S tým, že akože nie je to, bolo by to skôr ako dočasné riešenie, naše klubovne nie sú stávané väčšinou, sú aj skautské zbory, ktoré majú brutálne klubovne so sprchami a tak, a väčšinou to nie je úplne štandard, ale na nejaké krátkodobé riešenie by sa to určite dalo, že? A myslím, že keby to bolo, že vyslovene nutné, vieš, že príde, že brutálna vlna ľudí, akože nie, že by ich nechodilo veľa, ale že teraz, že treba im niekde, tak asi by sme tomu boli otvorení, pokiaľ by sa to dalo. Mm-hmm.
A ako človek nájde tú klubovňu? Máte to, že vždy mesto ponúkne klubovňu, alebo ako si skauti vlastne ten priestor nájdu? No, každý zbor sa s tým pasuje inak, lebo napriek tomu, že sme tu dlho, tak v veľa obciach a mestách ešte nie sú skauti vnímaní tak pozitívne, ako nás vnímaš ty. Lebo aby to tak bola všade. Takže akože vždy je to taký boj o to miesto, ale väčšinou je to tak, že skautské zbory urobia nejakú zmluvu s mestom, pokiaľ sa dá. Vieš, že v takých menších obciach, ako sme my, alebo dediny sa to dá. V tých väčších mestách je to trochu problém, tam asi tam riešia tiež, čo môžu. Ale hej, je to väčšinou o prenajme, a potom nahľadáme nejaké peniažky na to, aby sme to upravili, aby to bolo použiteľné, tak aby tam deti mohli fungovať, aby to nebolo teraz nejak zdravotne závadné čokoľvek. A fungujeme, že nám v princípe netreba veľa. Potrebujeme strechu na hlavou, sociálne zariadenie a nejaký priestor, kde môžeme byť, keď prší. Teda. Uh-huh. Vravíš, že keď prší, ale asi aj keď sneží, čiže aj to kúrenie možno, že tam je toho. Tak, no a kde je tak podľa teba najviac skautov na Slovensku? Sú také, že silnejšie regióny a slabšie regióny, alebo ste tak roztrúsení rovnomerne? Podľa mňa je to rôzne. Čiž som mohla vyťahnuť nejakú štatistiku, určite máme. Teraz ju rýchlo nenájdem, ale nás je na Slovensku okolo 7 tisíc skoro, čo akože nie je, že brutálne veľká čísla, nie je to malé číslo. Ale úplne asi by som si to, že vymýšľala momentálne. Čo by som teda mala vedieť. Nevadí. Ale je to, že sme aj na západe, aj na východe, na severe, v strede. Na juhu dokonca máme, aj potom, že tam sú aj maďarskí skauti. S nimi sa tiež kamošíme. Všade je niečo. Mm-hmm. No, to je fajn. Podľa mňa 7 tisíc je akože pekné číslo. To je už celkom dosť ľudí, že to aj keby vás bolo menej, ako som, ja som tak rátala, tak som si predstavovala, že môže vás byť tak okolo 4 tisíc. Čiže keď si podala 7 tisíc, tak pre mňa to bolo, že viac, ako som vôbec čakala. No a aký môže byť najmladší scout? Že napríklad môžu aj škôlkári už byť vočata? Hodina. Máme, vieš, že môžu byť, lebo my máme, že tá predškolácká kategória, to sú deti do tých 6 rokov, zhruba 7, lebo od tých 7 sú to už potom vlčatá. A veľakrát vie, že napríklad, že sú teda manželia, obaja sú skauti, narodí sa im dieťa, tak ho zaregistrujú. Takže máme registrované aj takéto, že batoľatá a menšie deti. A tak lebo je to taká túžba tých rodičov, že keď oni to žijú, tak chcel by to žila aj ich dieťa. Ale hej, ale pracuje sa vlastne, no my napríklad v zbore máme tých najmenších od 4 rokov v družine. No sú takí, ale majú takú špeciálnu družinku, babi sa im venujú. Hej, a potom vlastne od tých 7 rokov sú to už vlčatá. A tak no, hej, my teda do družín berieme tak štvoročné deti najskôr. Mm-hmm. Už ešte nemusia vedieť čítať, písať, ale už môžu byť skauti. Môžu. Dobre, to znie fajn. No a ako to je potom s tou ďalšou kategóriou, s tými mládežníkmi? Mm-hmm. Keď menia napríklad mesto a idú na vysokú školu, môžu stále sa nejak pripájať aj napríklad ku skautom v Bratislave alebo neviem, v Košiciach, kde idú študovať, alebo je to také, že skôr sa to na tých vzťahoch udrží v tej svojej rodnej skupine, rodnej družine. Podľa mňa je to veľmi individuálne, že aj od toho človeka, že podľa mňa, že ak má vzťahy a dobre sa a veci boli dobre načaté u neho doma v zbore u toho človeka, tak určite nepretrhá tie vzťahy. Že, a to si myslím, že sa väčšinou deje, že vieš, že sa tak, že ja myslím, že u nás, že my sme Trstenčania proste zo severu z desiatky, ale akože určite je to náročnejšie, určite už potom títo vysokoškoláci nie sú každý týždeň na družinovke a tak, ale zase môžu
buď robia také posty, že vedú oddiel, lebo vlastne to je taký manažer tých družín a technicky tu nemusí byť 24/7, robí support tým radcom. Teraz už sme sa naučili oveľa viac fungovať všetci v online svete, takže easy peasy. Alebo do rôznych iných aktivít. A samozrejme, že pokiaľ sa nakontaktujú, napríklad ak sú v Bratislave na Bratislavský zbor, že chcú niečo pomáhať tam, tak určite sa dá, že ja asi nepoznám skautský zbor, ktorý by vyslovene, že odmietol pomoc. Vieš, že práve, že sa tak tešíme, že mne sa to páči na tom to, že sa môžeme akože prepájať a učiť sa o seba. A potom ten človek môže doniesť niečo nové domov, lebo podľa mňa to je to dôležité, aby sme si nežili vo svojich bublinkách. A aj tie vzdelávačky, čo máme, tak bývajú tak pomixované buď na oblastnej alebo národnej úrovni a tí ľudia donesú domov vždy niečo nové a je to super, lebo vlastne tak sa môžeme hýbať dopredu. A čo sa na takej vzdelávačke učí scout? Všetko. Okrem založiť ohňa. To už vie, keď ide. To už väčšinou vie. Náš vzdelávací systém začína už u tých radcov. A potom máme tí radcovia vedú tie družiny, potom máme vodcov, tí vedú vlastne už oddiely, zbory a potom máme ešte inštruktorov, to už je také veľké slovo, tí už tak sú také, ako to povedať. Takí tréneri to sú, alebo lektori? No, možno, hej, že už sú takí, že už fakt, že keď je niekto inštruktor, tak akože už si prešiel veľa vecami, by som povedala. Dneska vypadávajú slova, prepáč. Ale teda, no na tých vzdelávačkách sa učia aj praktické veci, ako pracovať s metodikou a vecami, ktoré my máme, ako to komunikovať, ale učia sa aj, ako priamo pracovať s tými vekovými kategóriami, aj také, že psychologický vývin a všetky takéto veci. Samozrejme, zamodla som, ešte tam sú rangeri medzi. Máme 4 vzdelávania. Radcovia, lídri, vodcovia a potom inštruktori. Aby mi nikto nepovedal, že som klamala. No ale na každej tej vzdelávačke dostanú ako keby nejaký obnos, vieš, a sa to tak nabaľuje, že vieš viac a viac, ale naozaj, že ako pracovať, ako pristupovať k tým deťom, všetko možné. Také dôležité veci. Ty si spomínala, že máte aj nejaké príručky, že máte aj voľne dostupné, alebo to sú nejaké tajné zdroje scoutov s tajomstvami? Ako sa to vezme? Myslím, že keby... No, máme scout shop, scoutský obchod. A myslím si, že keď si akože civilista, nie scout, a niečo odtiaľ objedná, tak mu to asi príde. Mm-hmm. Som tam nevidela, že by sme sa museli nejako legitimizovať. A oni sú tým pádom nejakým spôsobom prístupné, ale... Ale zase naše decka učíme o tom, vieš, že ako s nimi pracovať a tak, že je to také celkom špecifické, tak akože... Ale sú prístupné. Mm-hmm. Mne sa celkom páči to, že to aj vyvraciame taký možno mýtus, že ste nejaká uzavretá bublina a že len ten, kto prejde možno nejakým výcvikom, čo má toľko našiviek sa to volá, čo máš ty, alebo... Máme aj našiviek. No, že ten, čo má nášivku, tak ten môže. Ale mne sa to veľmi páči, že ste také, v tej skautskej službe taký otvorený tomu aj v tom všetkom, že ktokoľvek by chcel, tak môže. No a povedz mi teda viacej o tých nášivkách, keď som už do toho zabrdla. No, máš ich tam dosť veľa, akože ešte vidím, že ešte máš trošku priestor, ale... No ja ich práve, že nemám veľa. Totiž to akože celá naša rovnošeta má nejaké časti, hej. Tento môj... Ľavý ruka hovorí o tom, že odkiaľ pochádzam, z akého som zboru, oddielu, družiny. Keď scout zloží scoutský sľub, tak si sem dáva ľaliu a sem mám, že krajinu, to zase keď idem na svetovú nejakú medzinárodnú organizáciu, nech vedia všetci, že som zo Slovenska. Tu dávame nejaké príležitostné, tu mám priamo od scoutskej služby počas koronakrízy. A na tento rukav si dávame nášivky, ktoré sú za nejaké veci, ktoré sme splnili. Máme výzvy, odborky a voľné programy moduly. A máme aj voľný program modul, ktorý sa volá Bobriky, je ich 13. Takže to nie je legenda, vy naozaj máte Bobrikov. Áno, máme, ale to je, ja to nemám, ja som do scoutingu prišla neskôr, to je pre také mladšie deti. Mm-hmm. Ale teda...
odborky, ich je strašne veľa. To máš, že sú taká, že dlhodobá činnosť, máš nejaké body, ktorým sa musíš venovať a väčšinou sú tak prof, hlavne tie už pre tých starších, pre deti je všetko ladené tak hravo proste, aby mali chuť objavovať veci a tak, a pre tých starších už je to ladené tie odborky tak profesne, hej, že ja mám napríklad práce s počítačom, programátor a kuchár a kronikár momentálne. Niektoré nemám ešte ani našité. Že to sú odborky, tie sú také dlhodobejšie. Výzvy sú také, že sa idú ľudia vyhecovať do niečoho. Takže také krátke, napríklad toto je, že nočný výsadok, to sa robí počas tábora. A voľné programové moduly, tie sú tiež také dlhodobejšie, ale sú veľmi špecifické, že toto je karanténa, tá vlastne vznikla v našom zbore a potom vlastne ju naša národná úroveň ponúkla ďalej, čo sme boli na to strašne hrdí a ja som strašne hrdá na našich ľudí, čo to vymysleli. Ale sú rôzne, tie sú napríklad zamerané, máme aj na, v rámci nejakého globálneho vzdelávania nejaké veci a tak ďalej, že fakt je to, že rôznorodé. Čiže ten systém vašeho neformálneho vzdelávania je vlastne taký rozsiahly, že má rôzne stupne, rôznu dĺžku a každý vlastne môže sa rozvíjať aj v tých zručnostiach alebo v tom niečom, čo je čo mi je šikovný a v tom zapája, že ty napríklad si IT žena šikovná v týchto počítačových zručnostiach, tak môžeš aj túto svoju schopnosť alebo znalosti využívať v scoutingu, čo asi aj kvôli, nie kvôli, ale s tou aplikáciou aj využiješ teda. Áno, áno. A tie vlastne odborky, výzvy, ono to stále pribúda na základe toho, že aj svet sa vyvíja, spoločnosť, tak aby to bolo aktuálne, aby deti naozaj si tam vedeli nájsť to, čo ich zaujíma. Že u nás bol veľmi populárny a voľný programový modul NOX, ktorý vlastne hovoril o tom, že v rámci niekoľkých mesiacov máš ísť niekoľkokrát spať von s pár ľuďmi a naši rangeri, čo sú vlastne od tých 15 do 18 si to neskutočne užívali. O, to super. A rodičia vedia o týchto vašich výzvach, alebo ako vy komunikujete s rodinami, že keď sa niekto ide zapojiť, stále mu to oznámia, alebo proste? No, asi závisí, že čo, lebo že keď sú niektoré, že sa robia na tábore, tak väčšinou už len povieš doma, že si niečo spravil, hej? Že... Mm-hmm. Ale všetky výzvy, odborky a všetko, čo máme, je dostupné na našej stránke. Dá sa to tam pozrieť, čiže my to akože netajíme, že čo sa robí. Samozrejme sú rodičia, ktorí sa o svoje deti boja viac, alebo to dávajú to viac vedieť, nie že sa boja viac. A akože vyslovene tie deti majú zakázané robiť nejaké veci, už sa nám to stalo. Ale vedia, že robíme. My sa každú aktivitu, ktorá sa robí, snažíme čo najviac zabezpečiť. Samozrejme sú veci, kde, keď vieme, že to ten človek alebo to dieťa nedá, tak mu to nedovolíme robiť. Že tým, že my s nimi pracujeme, že na tom tábor, že vezmeme ľudí, s ktorými robíme celý rok, tak vieš, a tí radcovia vždy vedia, čo si to dieťa môže dovoliť, alebo že čo zvládne a čo nezvládne. A to je veľmi dôležité. Mm-hmm. Že stále je tam niekto vlastne, kto je s nimi, ktorý je taký ten starší dozor, čo vníma to, že keď niekto sa niečo necíti, tak do toho nie je tlačený, ale je pozbudzovaný za tú svoju možno komfortnú zónu. Hej, ale akože v zmysle, že keď teoreticky momentálne vieme, že niečo nezvládne, tak to jednoducho nebude robiť, môže si to splniť o rok, o dva. A to nie je žiadna háma, je to úplne v poriadku proste. Úplne, že každý máme svoje tempo, každý máme svoje potreby a to je na tomto super, že si to nevyčítame. Akože nehovorím, máme partie, ktoré sa strašne hecujú do veci, ale zase to je super, že to je taká ich interná dynamika a je to riadne, riadne pekné. Ja to tiež tak vnímam z toho, čo som v živote stretla nejaký scoutov, že vlastne každý ste taký rôznorodý, že nedá sa povedať, že scout je len toto a táto postava a všetci, ktorí majú túto uniformu ako ty, tak sú rovnakí. Už len tie šatky máte iné, čo asi tiež niečo znázorňuje, ale aj povahy a zručnosti, aj všetko vlastne, že ste taký rôznorodý, taký pestrý. Čo, a povedz mi teda, keď som sa k tomu aj dostala ku tým šatkám, že čo to je, prečo to máš ty napríklad takúto a niekto má červenú, žltú, zelenú, žltú alebo rôzne farby? Pozerám sa na tie, čo mi tu vysia, lebo ja tu mám takto stenu šatiek, ale no hej, máme, že na Slovensku máme
keď chodíme na národné akcie, máme, že slovenskú šatku. Tá vyzerá takto, je bielo-červená a tu nám máme vyšité, že Slovakia. Potom v rámci vekových kategórií, ale takúto nemám žiadnu po ruke, sú také, že táto časť, čo je táto modrá, je hnedá a potom tento lem je jednej farby. Napríklad vlčata majú žltú a rangery majú fialovú a tak ďalej. Že podľa toho sa vieme rozlíšiť, keď idem napríklad na vzdelávačku, vezmu si vekové šatky a tie majú, že vieme, vieš, alebo aj na nejaké väčšie akcie, že vieš, že ty scout, proste tebe môžem dať toto alebo tak. A potom máme v rámci tých vzdelávačiek, lebo v rámci našho vzdelávacieho systému, keď to dokončíš, dostávaš hodnosť. Získavaš teda. A to sa vlastne rozlišuje, že keď získaš hodnosť vodca, tak máš moja už strašne vypratá, hej, vodcovská šatka, sivá, kedy si bola, teraz už má také divné farby. A tu nám mám potom našiť takéto typy. Mm-hmm. To je, že som vodca a túto, ktorú mám ja, tak to je inštruktorská. Jej špecifikum je, že ona, okrem toho, že je voľnená, tak má tu našitý tartan. A mám inštruktorské drievka. A toto, keď mám na sebe, tak skauti vedia, že ja mám hodnosť inštruktora. Inštruktorské drievka? A to je hociaké drievko? Alebo to ti niekto udelil? Všetko som dostala, keď som splnila vlastne svoje inštruktorské vzdelávanie. Ale k tomu sa, to je také ako, že k tomu sa viaže taká legenda, ako náš zakladateľ dostal taký náhrdelník plný, akže nie týchto, ale takýchto drievok a potom ich ako keby posúval ďalej. A vlastne hej, tieto šatky sa objednávajú priamo z takého centrálneho obchodu v Londýne, kde je vlastne aj, lebo vlastne inštruktorské vzdelávanie, voláme to Giloška, Gilveľská inštruktorská lesná škola. Som to poplietla, poprehadzovala, ale akože tak, lebo vlastne ten tartan, čo je vzadu, tak vlastne v Škótsku majú všetky tie klany svoj a Baden-Powell, zakladateľ scoutingu, dostal od jedného pána pozemok proste, alebo zem a vlastne to je jeho tartan, toho jeho klanu a preto to tam máme. A vlastne v Londýne je aj Gilveľský park, kde sa dá ísť. To je také fancy scoutské miesto. Wow, to, ja som aj nevedela, že až takto to máte, že máte vlastne v Londýne shop všetci scouti na celom Slovensku, svete aj okolitých našich len krajinách, kde si vlastne asi vymyslím scoutov. Takže si, že to má takýto charakter. Ja som trošku mala takú inú predstavu, som myslela, že to máte nejak akože Slováci, máte takéto šatky, lebo vy si to nejak vymyslíte, ale to je vlastne štrukturované tak celosvetovo. Akože tieto inštruktorské, hej, potom si tam v tom, akože v tom londýnskom a anglickom šope vieš kúpiť nejaké ďalšie veci, ale máme aj vlastný, a vlastne tie hnedé šatky, to sú naše slovenské. A hej, a potom ešte každý zbor, nie každý, ale niektoré zbory majú vlastnú, ja som svoju požičala synovcovi. My máme modro-žlté inak. To je celkom sranda. Teraz. No, podľa asi vašho znaku. Áno. Ktorý je ináč aj viditeľný v vašom podcaste. To mi to pripomenulo, ja som tak spoznala ten váš znak, lebo ho máte na podcaste. A ako to vzniklo, že ste sa dali ako 10. zbor na podcastovanie a ešte pridávate stále, či to bola len koronová vec? Minule som sa akorát 3 dní dozadu bavila s tou jednou babou, že musíme urobiť ďalší. Vzniklo to tak trochu, akože vo mne to tak dozrievalo dlhšie, že mohlo by to byť super, že scouting nemá podcast. Teraz už je viacej. Viem asi o troch vrátane nášho, že scouti robia. Ale hej, vlastne počas tej pandémie nám bežal aj projekt cez Európsky zbor Solidarity a bolo nám ľúto, že akože toto konkrétne sme nejako finančne nepodporili, ale dali sme to tiež pod ten projekt, lebo nám to prišlo ako dobrý nápad a hej, tak to nejako vzniklo, že poďme sa rozprávať a náhodne som akože dala vedieť pár našim dievčatám a oni, že jasné, však skúsme, keď to nevíde, to nevíde, je to úplne v poriadku a zatiaľ nie sme najpočúvanejší podcast na Slovensku, ale možno.
Možno po tomto vysielaní budete. Pre mňa to bol taký, ja som si to vypočula vo pri práci a bol taký pohodový podcast, kde som sa tiež veľa vecí dozvedela. Aj o keksíkoch napríklad, to je veľmi dobrá časť. Odporúčam. Lebo ja som keksíkový typ, takže asi mám niečo už, nejaký predpoklad možno na ten scouting. Možno aj ja sa prihlásim do tej scoutskej služby, keď si mi povedala, že teda nemáte vekový limit, nie ste bublinka, že ste taká otvorená skupina, tak prečo nie? Len neviem, či na to budem mať zase možno odvahu na niektoré splnenie tých úloh, lebo ako vidím to, že máš tam vysadkovú nočnú výzvu, tak neviem. Či by som sa na mne stratila. To v pohode. Dáme ti mapu. Že si tu. Dobre. Lebo mi nechajte telefón a čelovku a všetko. A ja sa nejak dostanem. Čelovku si môžeš zobrať. Telefón iba nejak zapečatený v obalke, keby sa nedaj Bože niečo stalo. Väčšinou sa nezvykne, ale keby náhodou, nikdy nevieš. A vy vlastne máte medzi sebou aj zdravotníkov, však? Že ako ty si zručná v tých počítačových zručnostiach, tak zase iní tam možno majú ten červený kríž, alebo áno. Áno, veľa máme, však máme aj ľudí, čo vyslovene potom sú aj dobrovoľníci v rámci Červeného kríža, oni majú mládež svoju, že veľa našich ľudí robí aj v iných organizáciách, tak niekedy sme, že my sme taká premotivovaná mládež, ale snažíme sa vzájomne sa učiť napríklad hovoriť nie, to je, že brutálne dôležité a strašne ťažké, ale to nevadí. Ale hej, máme aj zdravotníkov, však vlastne na táboroch a akciách potrebujeme mať ľudí, ktorí vedia ošetriť zranenia, lebo tak akože nechceš, aby sa diali, ale stanú sa, že však aj doma sa ti môže hocičo stať a potrebuješ tam mať na tábore 24/7 niekoho, kto bude vedieť, ako správne podať tomu danému človeku prvú pomoc a čo robiť a tak ďalej. A my síce všetci máme nejaký kurz, vieš, aj pri autoškole a aj my aj v rámci tých kurzov, čo robíme, býva prvá pomoc a tak. Ale keď máš niekoho, koho je to vyslovene jeho vášňou a robí to, tak je to lepšie. Mm-hmm. To je veľmi dobre. Takže vlastne človek sa nemusí až tak báť, lebo vy už máte tie tréningy tak nastavené, tie vzdelávania, že keby niečo, tak vždy tam je nejaká pomoc. No dobre, už pomaly sa nám aj míňa čas. Ja som ešte, tak som ti dala za úlohu, neviem, či si to aj premyslela, ale ešte máš pár sekúnd, kým dokončím vetu na premyslenie, že keďže je marec, mesiac knihy, tak môžu dať takú odporúčanie knižné všetkým od scoutov, kým sa nám vrátiš, tak nemusí to byť zrovna skalská kniha, ale môže to byť nejaká kniha, čo by si tak odporúčila ľuďom, čo možno nechcú byť teraz úplne stále na sociálnych sieťach a prívalom informácií, a aby sa dostali k nejakej dobrej knihe. No ešte máš chvíľu čas, máš ich tam dosť. Nemusíš mi priniesť každú knihu pred obrazovku, že asi až toľko času na live streame nemáme, ale môžeš ukázať. Požičiam. Beriem ťa za slovo. No tak nech sa páči. Ale ak by chcel niekto nejakú tematicky ladenú skautskú knihu, tak je takáto kniha vlastne Scouting pre chlapcov, je to vlastne napísal to náš zakladateľ. A napriek tomu, že pôvod tých textov je proste, že viac ako 100 rokov, že stále sa tam dá nájsť brutálne veľa aktuálnych vecí a je to zaujímavé, je to fakt super. A dá sa to kúpiť aj normálne v obchodoch knihkupectva, a keby nie, tak na Skaučupe určite. Ale taká nejaká kniha, čo pre mňa bola v poslednej dobe takým, že ma prekvapila. Ja keď vojdem do knihkupectva, väčšinou vidím s knihou a táto ma zaujala obalom a volá sa to, že neznášam behanie, pridáte sa. A je to brutálne krásne. Teda ja sa snažím behať, moc mi to nejde. Ale je tam strašne veľa veľmi vtipných grafov proste a je to strašne dobre napísané. Takže to ja sú moje. Ja to ukazujem, lebo ja ju mám tiež za sebou, totiž to. Toto neznášam, lebo taktiež sa snažím po tých koronových obdobiach, kedy sme moc nemali možnosť nejak sa, môj šarmantný asistent, ktorého nevidno, mi to už ukazuje, ale vidíš, potvrdzujem, že aj ja sa snažím. Takže hej. Ale môžu sa prečítať aj ľudia, ktorí nechcú behať. Podľa mňa je to dosť randa kniha toto.
Áno, je to srandovná kniha, trošku motivačná, ale zase nie až tak, aby som už bežala maratón, takže... Presne. Presne. Ešte ma napadlo, čo som ti asi nespomínala, že na, myslím, že 2 dni dozadu sme, tak ako je milión tých zbierok, tak my tým, že máme veľa dobrovoľníkov na hraniciach, čiže sme čelili tomu, že potrebujeme im dať nejaký support, aj čo sa týka bývania, jedla a potom aj nejaké materiálne zabezpečenie, aktivít a tak ďalej. Tak sme tiež robili zbierku na donio.sk. A keby nás chcel niekto podporiť, teda priamo našich skautských dobrovoľníkov na hraniciach a aj tých ostatných, čo sa budú diať v rámci skautskej služby, tak budeme veľmi radi. Robím promo. Dobre, ďakujeme. Ja som veľmi rada, že o vás počuť a ak to má pomôcť tomu, aby ste ľuďom pomáhali, prinášali systém, pomáhali s odpadom, prenášali krabice a tie rôzne dobré správy, čo som o scoutingu a o mladých ľuďoch pomáhajúcich v mestách, ale aj na hranici počula, tak keď to má pomôcť, tak budem držať prsty a možno aj ja sa pozriem na to do Nio. Dobre, Luzka, tak už sa nám teda čas pomaly vyčerpal. Ja ti ďakujem, že si našla čas. Bolo to veľmi pútavé pre mňa. V mnohých oblastiach sa cítim taká múdrejšia. A to, že práve čítame rovnako knihu, je veľmi zaujímavé. To sme si nepripravili a stalo sa nám to. A možno aj takto je to dobrý signál, že hľadať to, čo ťa spája, aj keď to vôbec nečakáš. A s tými ľuďmi, že to je veľmi pekná vec, čo sa nám tu udiala na tejto live streame. Takže želám veľa síl všetkým scoutom. Ďakujem, že pomáhate. A vo vašej výzve v pokoji vás podporujem minimálne takto slovne a želám vám ten pokoj do tej služby scoutskej. A pridajme sa všetci, čo máme voľné.